To tu není nikto, kto maluje trainy! To tu není nikto, kto reprezentuje Trnavu! OK. OK, takže máme tu všetkých, ktorých potrebujeme. Finále trvá minútu a pol. Skurvené finále, ako mi poradil teraz Miloš. To nevydržím repovať toľko. Benny nevydrží toľko repovať. No uvidíme. Nedám ti, Mike. OK, takže minútu a pol pre finále. Ste na to úplne pripravení. Ste na to úplne najebaní. Ste na to úplne nahulaní. Ste na to úplne skurvené trnavsky pripravení. OK, poďme na to. Minúta sa začína. Jet Li a Benny. OK. Káble. Zapni si ho, kamarát. Že vraj je vypnutý, Mike. Teraz už je zapnutý. Jo. Takže že vraj idem prvý. Takže chlapec si ani nešľuchne. Jo. DiCaprio, ideme na to, nie? DJ Premier! Jo. Jediný tvoj dôvod, prečo si sem prišiel, je, aby si mal vstup zadara. Dávaš tu rímy, hlava nehlava. Prišiel si v tričku Leonardo DiCaprio, pototím pa ako Titanic. Buzerant, ja to roztočím jak vrtuľník. Ja mám viac metafor jak frazeologický slovník. Prišiel si sem a kričíš Bohu dík. Buzerant, ťahaj čiaru, ako to ide. No tak buzerant, čím na mňa prídeš? Si teplý, vyťahám ťa za dreadlocky. Není teplý, podľa mňa je, na piču repuje úplne teplo. Ja tu dávam úplné peklo. Ja som neprišiel betliť, ja som prišiel chlastať, ale teba dám v pohode. Zavolaj na mňa svoju 10-člennú crew. V kľude sundám aj ju. Chápeš to? Ja vyjebem 10. Vyjebal som 10 píva, predsa viem dať rím. Chápeš to? Som najebaný, jak ty máš dreadlocky. Buzerant, ešte budeš repovať nejaké tie roky, aby si pochopil, že o čom som ja. Buzerant, toto je hra, ale aj tak vyfackám ťa. Buzerant, zober mi na bare pivo. Bez teba by to tu oveľa viačilo. Kvôli tebe tu mal byť Tučko. Buzerant na krku si s flúčkou. Nie si reper, ty si teplá lesba. Jediné, čo ti poviem, ako som povedal, prestaň. Minútu a pol kolo. Minútu a pol. Teraz je na rade Jedli. Ako mi napovedal zase Miloš, skurvený freestyle je na rade teraz. Tak uvidíme. Keď brácho máš... Yeah. Benny, ty si jebal doma feny, ani ženy, neseli ta doma freony, dojebali si tvoju manku preony, ešte som ja pojebal do tvojej špinavé hlavy plešatej, na čo sa tu do mňa navážaš, ty si ma tu úplne dávala, teraz zrážaš ma tu k zemi, ja ta jeba, feny, teba jebali, pojebal som tam, neber mi mikrofón, ja odjebal som tvoje plešatá hlava, vyjebaná. Úplne návec, aj tak kvica prizvaná, nehlava, nechytaj ma za hlavu, ja mám na nej dredy, ty máš z toho vredy v rici, ty si úplný žebrák, ak listýr tež, SAC 2 môžeš ísť do piče, vysmáš si svoj nos, hej, míče, chytáš tam, dze, ukazuješ mi svoj... Najebaný som, ty si nafetovaný, možno ne, ale aj tak si úplne prijebaný. Ja si teraz mám byť, som tu prizvaný. Teba nikto nerešpektuje.
Dal si možno lepšiu vec, dojebal si ma. Rejci smrdí jak hovno, chod do piče, dojebal si ma. To si myslíš ty? Si úplný kokot, zedol si mi kokot listy, aj zedol si mi klistyr, ty buzerant pojebaný. Á, toto som vás... Vyhral si, no, asi, ne. Nevím, čo mám dať, hambím sa tu pred ľuďmi, ale aj tak strapný sa, to asi ne, tvoju plešatú hlavu. Čas! OK. Minúta a pol. Teraz ďalší instrumentál. Mob Deep. Nedám ti to. Poj to. Mob Deep instrumentál. Skurvený instrumentál, ako mi bolo napevrdané. Nekričíte, alebo kedu kuru? Pozor, Benny má nápad. Tak Benny má nápad, že či ľudia budú tlieskať do... Nemá Benny nápad. ideme do instrumentálu Mob Deep. OK, takže prvý mic patrí onemu Bennymu. Podľa mňa by nemali instrumentál, ale vy by ste mali tlieskať do rytmu. Ja ho vyjebem, viete to. No, ideme do piče. Aj ty, prosím, no. Len si zapnem hodinky. Mám ho vyjebať. Jo. Buzerant, vyťahám ťa za ten skurvený dreadlock. Buzerant, ty nie si nič viac, si cvok. Keď myslíš, že proti mne vyhráš, môžeš mi na záchode dávať 2 fajky naraz. Buzerant, včera som tvoju mamu dával. Ty nie si reper, ty si obyčajná lesba. Jednoducho, vy ste obyčajné decka. Všetci 6, čo ste tu boli okrem Tučka. Vyjebal som vás jak malé deti. Vy nemiete dávať svoje skurvené repy. Jednoducho môžete ako Dano šťak na parkety. Buzerant, zaspal si dobu. Vráť sa do roku 93 a môžeš to dávať s chlapcami zo žužulety. Jednoducho si trapný, si jak slovenský hiphop.sk. Jediné, čo ti poviem, je prestaň. Už to zopakujem miliónkrát, ale jednoducho ja som není tvoj brat, ja ťa vyjebem. Chápeš to? Môžeš tu utrčať na mňa svoju skurvenú reč, ale jednoducho ja som dneska nemal piť, lebo keď pijem som agresívny a vyjebem ťa, to kurva príjmi, jednoducho ty to vieš, schováva sa, jednoducho dochcáva sa, ty nie si reper, prišiel som ťa sem ošťať. Jednoducho chápeš to, ty ma nevieš dostať. Ty si trapný, zabal to. Jednoducho máš vovačku Sokorun, naval to. Má skurvené triko, buzerant, ráta s únikom. Jednoducho ty nie si reper. Stop. Pochopili ste, že on není reper. Jedley Mike. OK, ďalšie kolo. DJ Beat. Aj. Dúfam, že budeme aj potom s kamarádom. Ty si reper. Ty si... Zedol si mi koko, daj durman. Ty kurva. Ty ma chceš tu dostať. Ja o to obesím, ja tam môžem osrať. Nelep sa tu ku mne, nesi pojebané hovno, jak žuvačka. Lepí sa nám na rovno, nesi čurák. Pojebaný cibulák, city. A ešte aj tak tribula tajebe do recita tvoje vyjebané plešaté hlavy. Ty si jediný kokot, ktorý ja tu zdravím, ozdravím. Tam môžeš ísť na let, sa osrať. Môžeš sa ísť na leta, neučte! Do piče nevymazí dávat, keď hučíte. Ste a kokoty úplne, že tu pučíte, jak nár kvety na strome. On je tu úplný kokot, má gule, hole nemá, nevidíte ich. A preto úplne, že teraz nafajčíte sa. Vy máte pojebaní, lebo ste kurili. Úplne, že ste sa tu najviac hulili, potom ste sa najebali, jeho ste počúvali.
Prijebávali ste sa na nema, blvali, jaké pičoviny dáva tu on na mňa. Ja som z Trnavy, on sa tu jebe na mňa za mňa. Tu nebude nikto iný, budem tu ja stále ja a nikto. Špiny máš ty plnú hubu. Chod do piče, nemusíš tu najviac ukazovať ľudám, čo ty vieš. Ja neviem, že ty si pojebaný, vieš. Chod do vetešníctva. Čas. Veď som mu nič nerozumel. Jo. Ide porota, alebo čo bude? Keďže je to finále, dáme ešte jedno kolo, pýtam sa ľudí. Jo. OK. Teraz poprosím ticho. Nepýtam sa poroty, pýtam sa ľudí, ktorí vlastne rozhodujú úplne o všetkom, pretože ľudia, chcete ešte jedno pojebané kolo? OK, máte ho mať, minúta a pol. Ešte raz to mám vyjebať. Čo vám už jebe? Jo. To sa uvidí. Pravý arogantný reper. Jo. Jet Li, zvládneš to? OK, DJ to nejako nezvládá teraz, lebo menil platne. OK, poďme. Jo, z banky máme byť. Jo. Neviem, jak sa voláš, nejaký skurvený Jet Li. Buzerant, ja tu rozbieham derby. Ty decka, ako som milión. Ale ty nemáš na chciac, možno ty si hviezda, ale ja som mesiac, vidíš to? Žiarím ja, jednoducho dneska spálim ťa, chápeš to, dávam ťa, jednoducho tvoju matku spávam s ňou. Buzerant, ty nemáš rap, nemáš flow, nemáš nič. Chápeš to, už si to pochopil, ideš na ďalšie kolo. Buzerant, dosť bolo, hotovo, bež domov, není o čo riešiť. Ty si sa sem prišiel zo svojho skurveného repu tešiť. Ja som prišiel betliť, ja keď betlím, ja peklím. Chápeš to, takých buzerantov, jak ty vždycky zavetrím. Ty si teplý, si gej, nie si nič viac. Ja mám košelu Havaj, tu máš mikrofón, no tak dávaj, to obesím ťa na svoju kľúčenku. Chápeš to, zajtra pojebem tvoju žienku. Nemáš nič, nemáš rap, nemáš nič. Ja som svet, ja tu dneska pálim tento žúr. Buzerant v ruke potím tento skurvený šúr. Tomu kur, že si teplý, ja ťa zbetlím jak nikdy. Buzerant, toto sú čisté bitky, ja to dávam, Kajča sa baví. Buzerant, som nad tebou o 2 hlavy. Jo! Okay. Chápeš to? Ešte máš chuť? Napravíš to? Ale to na konci bola vtieračka porote. Ty beťar. OK, takže Žerli, kolo, minúta a pol. Už? Ja neviem, asi budem plakať. Ty si sa ak máš. Ja sa na teba aj tvojim bližným. Ja neviem, asi budem plakať. Ty si tváril jak vážny makak. To fajčím, ja mám tam piči. Aj tvoju vyjebanú rodinu zničím. Upije si z piva, aj tak si mimo. Si myslíš, že úplne jak Geronimo. Hen tam dáva trnavské vlaky. Na teba tu všetci dávajú faky. Keď sa tam tu ja tu postavím, tvoju manku uned odstavím. Ja som musel pojebať. Ona nemala ani takúto malú piču, no tak zajebať. Mi úplne nedala. No lebo som nemal taký kokot, ako by mi ona dala. Tak som si to nedal. Ju som úplne hned priebanému